Vítam vás aj už druhého videjka na tomto kanále. Ideme sa pozrieť na nový update South Park. Nebudem padať do toho Cartmanlandu, lebo som strašný tryhardery a neviem, kde je poriadne čo loot. Takže pôjdem na svoju obľúbenú lokáciu Area 51. Nejdem sem, lebo proste som tam strašný tryhardery a idem sem. Nemám rád, jak strašne vysoko ste, keď ste predložení. To sa mi strašne nepáči. Možno nájdeme aj tú novú tyčku, či čo to je, čo pridali do Fortniteu. Ja tam napísal, že knok. To nebola knok. Musí to byť všetci. Ale fakt, on sú všetci. Konečne sú tu kývy zabíjal. OK. Ja väčšinou chodím do Area 51 kvôli tomuto lootu. To som nechodí, ok, chápem, nie je to obľúbená lokácia každého, ale ja sa chodím kvôli tomu, že rýchlo môžem to vysmiať do mňa voda, vieš. Neznášam ľudí, ktorí sa prídu zo zadu. Poďte to takhle, aby si mohol ešte nautiť pekne. Môže, neviem, či sa tu môže nautiť celá. Neviem, že to môže nautiť sklada, ale asi neviem. Ja mám väčšinou takto loadout. Špeciálnu zbraň mám tuto, ja beriem takému zbrania ako čo mám, snajperky a takéto vecičky. Ideme hore. Ale ešte nie, ešte by som nešiel. Ešte by som trošku nautiť vlastne. Ešte pár vecí by som pobral. A potom môžeme ísť už fajdiť. Baby! Baba! What's up? What's up? Oh. Tak ten typek tiež neviem, skade dostal tak veľa oných. Tak veľa vecí, kamo. Áno, dedaj. Neviem, čo nevyužil. Ale vlastne poďme už tou cestičkou, no. Nech som dostať snipe. Ok, chudák typek mal ani moc dobrý loadout. Mal taký v pohode loadout. Už nás 37 a to som sa ešte len naučil, kamo. To zákon nechápam. Ale mám 5 kg. Možno oni to opravili? Oni. Tam je taká tá smrtka teraz. Predtým tam nebola smrtka, predtým tam bola, neviem čo tam bolo. Taký ten, taký ten, no akoby toto mieritko tam bolo, také to čo v strede, čo vám ukazuje, kde strieľate. To tam bolo, sa mi zdá. Jo, my sme na mojej druhej obľúbenej lokácii. Skôr prvej, ale keby druhej. Sem chodím, keď sa mi nechce moc tryhardiť, alebo keď nechcem mať až takýto loot. Ale nie, chodím sem skoro furt. Chodím sem hlavne, keď hrám sklady. Lebo sklady sú tu proste najlepšie. Takto. OK, tu už mám. Ja už mám všetko maxnuté, takže nič už nemôžeme zobrať. Ako som vravil, nechcem dostať snipe. Počkaj, to rozdiel.
Kokos, kámo, tak toto bol najviac posratý som tady zostal. To čo sem pridali? To kedy sem pridali? Dobre. Pekne tu zdechli dve ľudia. Máme si ho slurpík. Čo mal? Zoberieme si toto. A čo mal tento typeček? OK, kára. OK, káru väčšinou neberám. Tam nikto nemal nič na pohyb, ty kokos, všetci len proste v takýchto autách išli a proste išli pešo. Môžeme zobrať to holoráž, ale to holoráž možno nehrám. Nehrám. Toto boli vždy najväčšie fighty. Kamo, ja som stretol botov, alebo čo? Ten Travis Scott maximálne tak nebol bot. Travis Scott. No, ten druhý. Neviem, jak sa... Nenapadne ma teraz meno. Kamo, on sa fajtí vždycky na inom mieste, ty kokos. Normálne, že... Kamo, to všetko botí. Ako... Fakt. To sú všetko botí. Ja si skúsim zobrať ten slur. Ideme kampiť v triku? Ja ideme kampiť v triku. Ideme tam. To je jeden taký malý... No, spammer. Teraz myslím, že to nemôžeme takúto hru spraviť, hej. Hej, ja nič nedostanem. Je to fakt Yes! Ho! Ja mám sveté šťastie. Že ma nezabili. Oh my god, ale ja nemám HP nič, proste teraz ne... Oh shit, here we go again. Ja nič nemám, kamo. Snajpia ma, ale neviem skade, ale... Ja som hit, ja som dead, kamo. To nie je dobré ináč. Kamo. Top 5. Oh my god, tu je zóna. Nie. Zóna. Skadiaľ? A tam. Hej! Bože, ja som debil. To je moc ďaleko, kamo. Mohli by sme skúsili hrať. Ok, ako. To je všetko, ten slurp dal. Kamo, nie. Ok, máme aspoň pár HP. Ja som sa najprv odnikadiaľ. Kde je? Ok, možno zdechnem.
Keď to dáva biele, takže to zoberieme radšej. Tam mám mnoho lepšie, keď si zoberiem toto. A ten typek je v zóne. Ale kde je? Tu je zóna, ale že akože musíme ísť tam. Yes! Dúfam, že sa nám toto videjko páčilo. Pekne sme si zahrali Battle Royale, vyhrali sme. A vidíme sa v ďalšom videu. Čaute.